Takže môžeme ísť na to. Ja si sem ku sebe zavolám Samka aj s Nelkou, aj s rodičmi. Poďte ku mne. Vlastne to sú tie malé osôbky, kvôli ktorým sme tu dneska všetci. Vítajte. Kľudne. Dobre, takže ja sa chcem veľmi pekne všetkým poďakovať, že ste dneska prišli. Vaše výkony boli úžasné, aj tie výsledné čísla sú ohromné. A ja už teraz viem, že sme prekonali opäť minulý ročník výslednou sumou, čo je neuveriteľné. Takže počet kôl, ktoré ste vybehali všetci dokopy, je 8508 kôl. Neuveriteľné, paráda. Čiže vlastne tá výsledná suma za tie kola je 850 eur. Ďalej, na mieste, čo ste vyzbierali do tých boxov, je 1570 eur. Neuveriteľné. Nemáme slov. Takže toto je vlastne, čo sme dneska získali na mieste, ale vďaka týmto všetkým sponzorom, ktorých tu vidíte, a hlavne Miro Kukla, B Service, generálny sponzor, vďaka ním ako každý rok bude tých euro trošku viacej. Takže ja vám teraz ukážem tú výslednú sumu, ktorú odovzdáme. Takže dokopy aj čo bolo navyše od sponzorov, s tým, čo sme dneska vybehali, odovzdáme dokopy 6970 eur. Euro sme to prekonali, takže ja to teraz odovzdám Samkovým rodičom. Páči sa. A keďže to robíme už 6 rokov a rozhodli sme sa nejak tú pomoc svoju rozšíriť ďalej, tak sme uvažovali, že čo a ako, tak sme sa rozhodli pomôcť ďalšiemu dievčatku. Volá sa Nelka. A teda po dohode s rodičmi Samkovými sme sa rozhodli pomôcť aj im. A teda im odovzdáme na nejaké liečenia alebo tyčenia, im odovzdáme 500 eur. Takže keď sa páči, dáme. A ešte majú takú malú pozornosť od Reha Kids. Sa rozhodli im darovať poukaz na cvičenia, takže rovno môžu využiť obidvaja. Máme tu poukaz na 3 cvičenie zdarma, takže Reha Kids im pomôže napredovať. Takže páči sa, odozdáme. Takisto aj sa kutovi, páči sa. Takže veľmi pekne vám ďakujem. A ja si ešte zavolám Mira Kuklu k sebe, nášho generálneho sponzora. Na chvíľku, chcem vám niečo povedať, pár slov. Ja ďakujem Radovi, lebo on vždy má taký si lepidlo na ruke, lebo celý čas rozpráva iba o nechce nikomu povedať mikrofón. A ja by som dneska predsa len trojkrát povedal zo pár slov. Netušil som pred 5 rokmi, keď ma Richťo oslovil, že či by som neprišiel si zabehať na takú jednu akciu, ktorú organizujú, že to skončí tak veľkolepo, že sa staneme generálnym partnerom a že dostaneme tú príležitosť pomôcť. A dneska by som chcel povedať čest ďakovaním. Prvé ďakujem, prosím, všetkým v zelených dresoch, ktorí prijali moje pozvanie. Radi, rodina, ľudia, ktorí sa postarali o to, že sme mohli na také peniaze aj na túto akciu. Druhé ďakujem, pôjde všetkým tým modrým, ktorí majú dresy, Spartan Klub Zvolen, ktorí nám dokázali vytvoriť tú príležitosť a zorganizovali za tým kopu roboty a naozaj sa postarali o to, aby toto podujatie bolo úplne super. Takže teraz ďakujem všetkým za spátačným. Pekne ďakujem. Ide všetkým vám ostatným, ktorí ste prišli, ktorí ste mohli kľudne ležať doma na gauči, pozerať televízor, možno niekto variť, alebo čokoľvek iné. Všetci sme urobili niečo dneska navyše a toto ďakujem ide všetkým vám. Štvrté ďakujem. Podarilo sa nám zohnať ambasádora podujatia a to je Zuzana Rehak-Štefečeková, ktorú týmto zdravím. A
ďakujem, aj že si zavolala hostia Matia Plota, že ste prijali toto pozvanie. Ja ti ďakujem, ide rodičom Sámka, aj kamarátky. Naozaj... Haló, haló? OK. Naozaj dávate veľkú lásku a trpezlivosť do toho, aby ste uľahčili týmto deťom život. A za to vám je veľká... Aha, OK. No a posledný ďakujem, aby som toľko nezdržiaval, ide tomu najväčšiemu bojovníkovi Sámkovi. Nepoznám chlapca, ktorý má toľko rokov a bez toho, že by o to požiadal, tak príde kvôli nemu 250 alebo 260 ľudí si odbehať a peniaze alebo niečo materiálne, ktoré potrebujú jeho rodičia. Aha, OK. Ten Sámko možno tie peniaze nevníma, ale vníma tú energiu, ktorú ste mu dneska dali. Takže, milý Sámo, ďakujem ti, že si a že nám dávaš možnosť robiť zo seba lepších ľudí. Ďakujeme. OK, ďakujeme Mirovi, takže ďaká nemu. Sme to mohli takto zorganizovať aj teda vďaka nemu. Chcete niečo povedať? My? Ďakujeme všetkým, ktorí prišli, našli si ten čas a pomáhate nám, pomáhate aj druhým a veľmi si to vážime. Všetko, čo robíme, robíme pre Sámka, a vidno to. Vidno každý rok, že spraví tie pokroky, sú lepšie dni, horšie dni, ale vidíme rodičov, čo sú na to horšie a potom sa snažíme aj my to posunúť ďalej, či vedomosti alebo peniažky, aby každý z toho mal nejaký užitok. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme, užite si to, nech vám to padne zdraví a nech sú ozaj tie pokroky také, ako majú byť. Aj Nelka, aj Sámko. Tak a pôjdeme teraz na tú tombolu.